Ahojte, vítajte u môjho nového videa. V dnešnom videu by som vám rada ukázala moje vianočné videá z roku 2021 a 2022. December je určite znamení vianočných videí a príprav na Vianoce. A ja by som vám určite chcela odporúčiť, ak hľadáte nejaké zaujímavé vianočné darčeky pre svojich blízkych, pozrieť si toto moje video, v ktorom nájdete zaujímavé tipy na vianočné darčeky pre dospelých, a ako druhé si pozrieť toto video, v ktorom nájdete vianočné tipy na darčeky pre deti. Pre deti cca do takých 4-5 rokov, ale samozrejme aj možno pre trošku väčšie, ale hlavne je to zamerané na tie maličké detičky. Ak rozmýšľate nad tým, ktoré vianočné trhy tento rok navštíviť, tak u mňa nájdete aj video z Krakova, kde sme sa boli pozrieť práve na vianočné trhy a rovnako sme navštívili aj soľnú baňu Vielička. Za mňa krakovské trhy vám určite odporúčam. Ak ale chcete zostať na Slovensku, tak trošku iný výlet, a to konkrétne do Tatier, a tam si pozrieť Tatranský ľadový dom. Tam určite počítate s tým, že tam bude veľa ľudí, ale návšteva Tatranského ľadového domu určite stojí za to. December a vianočné obdobie, tak to je určite obdobie aj pečenia a ja mám pre vás pripravené recepty trošku možno iné, nie úplne typické vianočné, a to napríklad nastrúhaný tvarohový koláč, čokoládovú bezlepkovú tortu, ktorá je úplne že mega čokoládová a ja ju veľmi mám rada. No a potom ešte cheesecake, ktorý je rovnako náš obľúbený. Pre mňa je toto obdobie jednoznačne aj obdobím stretávania sa známych, kamarátov a rodiny, napríklad na vianočných trhoch, takže v mojich videách jednoznačne nájdete aj slovenské mestá, v ktorých sme teda boli, a môžete si pozrieť výzdobu a vianočné trhy a celkovo tú atmosféru, ktorú som vám tam natočila. 6. decembra prichádza Mikuláš a v mojich videách nájdete rovnako aj tipy na to, čo kúpiť detičkám pod Mikuláša, teda čo by im mohol priniesť. Nie sú to úplne klasické sladkosti, ale možno aj nejaké trošku iné tipy, ako ozvláštniť darček od Mikuláša. Ak neviete, čo v zime na seba, tak si určite pozrite toto video, v ktorom vám ukážem zo pár mojich obľúbených outfitov na zimu. Ale sú to síce, teda je to video z roku 2021, ale myslím si, že tie outfity sú stále v pohode a nositeľné. No a ak je pre vás najdôležitejším dňom decembra jednoznačne Štiedry deň, tak v roku 2021 som rovnako natočila aj na Štiedry deň, a 2022 takisto môžete nájsť pár záberov z nášho Štiedrého dňa. Na záver sa chcem poďakovať každému, kto už dal teda odber na môj kanál, na môj profil. Ak ste ho ešte nedali, tak vám budem určite vďačná za to, keď kliknete na to tlačítko odberať. A ja sa na vás teším u ďalšieho videa a môžem vám prezradiť, že toto video bude o našej vizualizácii domu, takže ak ste klikli minule na odber práve kvôli nášmu domu, tak si ho určite potom pozrite. Vizualizácia vyzerá perfektne, ja sa teším už na to, kedy bude aj domček hotový. Ďakujem ešte raz, že ste si pozreli toto video a uvidíme sa u ďalšieho. Ahojte.